to podobné. No, tak je to podobné. Hlavne sú také ostré, či lepšie sa to drží, jednoznačne. No, vstup pre mikrokartu. Tlačidlo to rovnaké to je, tam nie je nejaký zásadný rozdiel. No, na ovládaní to sa zdá byť jemnejšie. Tu je to ostré nahrané, v tejto zaoblanie to práve robí to svoje, ako sa hovorí. Tak tiež pozerám rozdiel v mikrofóne, respektíve v reproduktore. Jedna k jednej, čiže máme nejaká 16 GB verzia my tu máme. To je 32. Pozrieme, čo to je, čiže šetrili na samotnej spinke. V jednotke to bolo trošku inak to vyzeralo to kvalitnejšie. Kábel, áno, samozrejme. Takže... Áno, takže zapnúť a vyskúšať, čo to povie. Vyskúšame teda to zapnutie naraz. Trošku komplikované to stisnúť. Musím nastaviť 1, 2. No. Uvidíme, kto z koho. Zatiaľ. Na rozdiel tam máme nejaké aplikácie, tieto prázdne, čisté. Sekundy plynu. A nič? Aha, dvojka už je tu. Dvojka už naštartovala. No, že toto už nám dočítalo. Áno. Takže Wi-Fi ideme. Máme. A heslo, co dáme? Reaguje svižne. Takže ideme na vec. Takže by som ti mal pomôcť. Áno, asi. Čo tam chceš dať? Tak našu stranu automaticky uvidíme, ako skripty vynačítavať. Nemáš tam? Nie, lebo som všetko vymazal, takže tam nebude nič kompletne. No. Malo by to byť OK. Čiže dáme naraz Enter. Jak sme na tom? Podotýkam pripojenie, máme nejaké 2 MB za sekundu. Takže teoreticky by to malo byť rýchle a postačovať na to. No, iPad 2 je takmer načítaná. Jednička sa snaží dobehnúť, ale nemá veľkú šancu. No, čiže jednotka je. Zase perspektíve 2 je. Ideme priamo na nejakú stránku. Jednotka teda ešte načítava. Vidno rozdiel práve v tom spracovaní v rýchlosti. Počkáme, nech dobehne. No. A ešte pre porovnanie. Pozrieme na verziu. Informácie dáme si. S akým iOS pracujeme. Máme viditeľnú 4.2.1, 4.3. Čiže rozdiel je v samotnom mobilnom operačnom systéme iOS. Čiže asi ideme ďalej. No, dáme rovno na náš blok.
Samozrejme v prípade, že budete mať stránku v pamäti, tak veľmi rýchlo sa načíta, my si to ukážeme. Práve pri tom pomalom pripojení sa to ukáže. Ten rozdiel. Že vidíme rozdiel, taktiež. Jedna už je, druhá ešte dočítame obrázky. Čiže máme jeden a druhý. No a skúsime teda automaticky spustíme niečo. Máme tu YouTube. If you don't have an iPhone, you don't have the Retina display, the highest resolution screen on any phone. So movies, Vidíme, že ešte this dramatic, dočítava. maps aren't this clear. Emails aren't this detailed. And memories aren't this memorable. No, 4.2.1 Safari má trošku problém s načítaním. Sekne si to ako si. Kým 4.3 má všetko prehrané. Takže vidno od načítania strany rozdiel. To znamená, odporúčame prejsť na 4.3. 4.3 na 4.3. Je to cítiteľné. Už pri tom načítaní samých obrázkov. Skúsime mapy. Takže tu tiež vidno pokrok. Evidentne. Nový není len tým, že je nový, ale aj tým, že je lepší. Skúsime teda nájsť našu destináciu. No tak teraz som prekvapený z toho trošku. Potvrdili sme to rovnako. A iPad to zvolil skôr. Tak to je prekvapenie. Niekde je pes zakopaný. Až teraz ako keby zareagovala proste, že má niečo vyhľadávať. A ukážeme si prepočet trasy, ako rýchle pracuje. No, teraz bola jednotka rýchlejšia. Áno. Vidím trošku, že tá grafika zasekáva, tu má to viac samotnej cache. Pri načítavaní tu vidno, že nedočítava kraje. Skúšame FaceTime. Už to máš? No.
Zvoní to. Kamerka zatiaľ ide bez problémov. No, pripája sa. No, a kolega je tu na. No, ako to vyzerá? Výborné, to proste radosť. Idem za tebou. Dobre, v poriadku. Tak, to je super. Spätná väzba. Kolega je tu, všetko nasnímala. Áno. Perfektne. Trošku máme rezonanciu. Spätná väzba. No ale obraz je perfektný. Čiže teraz je prevedenie priamo na telefón, to znamená, my tu nemáme žiadnu kartu, ideme cez Wi-Fi, účet, Apple ID a je to spojené. Priamo na čísielko. Čiže voláme prakticky na mobilné číslo. Perfektná vec. Čiže ani tu nemusí mať. No veľmi blízko seba. To len to je ten program. A ináč ide to ako iné. Takže máme tu nejaké, že púzdro. Počujeme zvuk, ako náhle to zacvakne. Vidno, že aj samotný jas sa zvyšuje otváraním. No, je to fajn. Teraz skúsime na